Raz, dva. Ahojte. Ahojte, priatelia. Verím tomu, že nás počujete. Môžete aj niečo napísať. Ak by ste náhodou chceli. Skúšobne si dáme jednu pesničku, že či to vôbec pôjde. A dúfame, že vám nebude vadiť, ak si dáme dole rúška, lebo sa v tom zle spieva. Jeme na koníka? No, môžeme. Tak poďme na to. Nejaké komenty? Paťa, vidíš na to? Idem sa pozrieť. Áno, pozri sa. Sluchadlá. Ja si doladím ešte bicie trošku. A čo tam vidíš? A čo tam je napísané? Prečítaj. Že je to, že... Hopa hop parada. A dá sa to počúvať? Tak asi hej, že? Dobre, dievčatá, čo tam máte nachystané ďalšie? Keď som spala v sene. Tak si dáme. Uj. Paťka nachystá svoje opraty na seba. Môžeme? Môžeme. Ku mnie.
A ideme na ďalšiu pesničku. A máme tu Valčík, dedinka v údolí. Som zvedavý, či si niekto aj zaspíva s nami doma. Poďme. Aj zatancujte. Keď pozrieť na nejaké dotazy, alebo Biba ide? Ak sa môžeš. Môže, odstrojiť sa. Ak tam je nejaká otázočka, tak aj odpovieme, len ju treba prečítať. Máme ďaleko ten počítač. No, Bibka číta. Že spievam si s nami, to bolo... S vami, s nami. To je milé. To je milé, to je krásne. Dobre, dáme si ďalšiu pesničku, ešte si dáme minimálne dve. My potom ešte sa odmočíme na chvíľočku, potom sa zase zapneme, ale v takom inom prevedení. Zahráme a zaspievame niečo aj s gitarou, Dušanom. Sa divne tvári náš basgitarista, ale ako teraz som si to rozhodol, tak to tak bude. Dobre, ináč, hovorím? Ak máte nejaké dotazy, otázky, čokoľvek, čo sa chcete spýtať alebo nám povedať, jasné, tak teraz kľudne môžete písať do komentárov. Píšte. My to budeme čítať a odpovieme vám radi. A potom budeme odpovedať. Presne takto normálne odpovieme, prečítame všetko. Takže ešte dve pesničky, hej? A potom sa chvíľku odmočíme, zapneme zase live stream a budeme reagovať na vaše otázky.
Dáme takú neznámejšiu jednu pesničku? No, akú? Frajerečka moja. Frajerečka moja. Dajme. Dúfam, že sa im bude páčiť. Tak počúvajte. No, počúvajte, počúvajte. Moja na veselí, u nie pojde.
ako sa vám páčila naša novinka prerobená? Komentujte. Komentujte, píšte, ešte si dáme jednu a potom budeme odpovedať na tie otázky. Tak takú, čo všetci určite poznáte, takže si doma zatancujte, zaspievajte. Slovenské mamičky? Jasné.